Vyčítajú prezidentke, že nevzala na pracovnú cestu do Kanady viacerých podnikateľov. Hovoria, že cestu by si boli aj zaplatili. Prečo chcú podnikatelia chodiť na cesty so štátnikmi? Čo to pre nich znamená? A v akej kondícii sú dnes slovenskí exportéri? Pozvanie do interviu prijal predseda Rady slovenských exportérov Lukáš Parízek. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Prečo je zrazu trňom v oku cesta prezidentky do Kanady? Bola niečím výnimočná? Prečo vám na nej tak veľmi záležalo? Tak v prvom rade určite, čo sa Kanady týka, tak výnimočnosť spočívala v tom, že to bola takáto vysoká alebo vrcholová štátna návšteva po 20 rokoch. Čiže z pohľadu existencie Slovenskej republiky druhýkrát to pozvanie do tej Kanady nedostávame tak často. Plus by som povedal, že ak sa nemýlim, tak to nie je ani z našej strany, ani na úrovni vlády veľmi frekventovaná destinácia. Napriek tomu, aké je Kanada veľký trh a napriek tomu, že sa v minulých rokoch vyjednávala napríklad aj dohoda o voľnom obchode s Kanadou. A tá druhá rovina, možno prečo bola táto cesta, alebo sa stala takou témou, bolo to, že myslím si, že sa prihlásilo vysoký počet podnikateľov, ktorý chcel pani prezidentku sprevádzať na tejto ceste do Kanady, do Spojených štátov amerických. A zobralo sa nie len možno, alebo teda okolo 20% tých, ktorí žiadali. Čiže tá disproporcia medzi tým, aký bol dopyt po tejto ceste, aká bola tá realita, bola natoľko veľká, že sme si dovolili na to ako Rada slovenských exportérov poukázať, pretože z praxe z okolitých krajín, ale aj z bežnej praxe, jednoducho tie delegácie môžu byť väčšie, sú na to aj kapacity a sú aj rôzne spôsoby, akým spôsobom alebo ako zabezpečiť to, aby vás prevádzal väčší počet podnikateľov, keď vás dopytujú. A konec koncov, aj keby sme si to pozreli z nejakého porovnania medzinárodného, tak zobrať 30 podnikateľov na taký trh, ako je Kanada alebo USA, nie je nič výnimočné. Z pohľadu veľkosti. Prezidentská kancelária na to reagovala už pred niekoľkými dňami a hovorili, že cestu sprostredkovalo v podstate Sario a ten program tej cesty bol zameraný na inovácie a zelenú tranzíciu, čo vlastne odrážalo zloženie tej delegácie a aj dlhodobé priority prezidentky. Nezdá sa vám to zdôvodnenie legitímne? Že asi na základe niečoho bolo treba vyberať tých podnikateľov a to lietadlo sa asi nafúknuť nedá. Nezdá sa mi toto zdôvodnenie legitímne z pohľadu toho, ako čítame, tak ako bolo napísané. To znamená, že povedať, že odrážalo zloženie delegácie tie sektorové priority, ja si dovolím tvrdiť, že ja predpokladám, že sektorové priority odrážal aj počet firiem, ktoré sa prihlásili. A to, že štát vypíše výzvu na prihlasovanie spoločnosti verejnú, a určí sektory, z ktorých oblasti sa tie spoločnosti majú prihlasovať, tak to už teda zakladá predpoklad. Jedine, že by sme nevychádzali z toho, že tie spoločnosti sú úplne hlúpe, že sa budú prihlasovať spoločnosti z týchto sektorov. A potom odignorovať 80% tých prihlásených, viac ako 100 firiem a povedať, že kritériá výberu boli tie, že odrážali vlastne zameranie tej cesty, tak mne sa to vôbec nestretáva ako keby argumentačne s tým, čo by som očakával. Vy si predsa tie kritériá viete nadefinovať. A potom treba povedať, že či sa vyberajú spoločnosti najväčšie, alebo sa vyberajú spoločnosti, ktoré majú, ja neviem, napríklad nejakú majetkovú štruktúru v spolupráci s kanadskými investormi. Tých kritérií môže byť X. Dokonca to kritérium môže byť aj také, že sa zoberie proste prvých 30 prihlásených spoločností a hotovo. Tak ako sa to robí pri iných verejných výzvach. To už keby som chcel znieť absurdne, keď sa predávajú lístky na koncert alebo na futbal, tak je obmedzený počet. A keď sa vypredajú, tak už ďalej nebudete predsa tú spoločnosť alebo tú verejnosť podnikateľskú trápiť tým, že sa vám prihlási 100 alebo 200 firiem a potom bezdôvodne alebo bez vysvetlenia ich proste nezoberiete a nereagujete na tú ich výzvu. Neviem, či takto by sa malo práve toto vyberať, ale ako príklad netvrdím, rozumiem. Že sa to tak má, ale hovorím, keby sme už chceli znieť absurdne, tých spôsobov je viac, ako by sa to dalo uspokojiť tento dopyt. Len zo zvedavosti vy sa informujete, ako to funguje? Že na aké cesty idú, povedzme, teraz nemyslím len prezidentku, ale možno politici, rezortní ministri. Vyvíjate nejakú aktivitu týmto smerom, že kde by ste mohli byť aktívni? Ako Rada slovenských exportérov? Áno. Áno, samozrejme. Ono v zásade tým, že povedzme, že je tá výzva verejná, čo v tomto prípade bola, s tým súhlasím, čiže ak tu hovoríme o nejakej časti toho procesu, ktorá bola transparentná, tak to bola tá výzva, nie ten výber.
tak de facto je to prístupné pre všetky spoločnosti alebo firmy alebo podnikateľské združenia, ktoré môžu tlmočiť ďalej túto výzvu. My to takto štandardne robíme aj v Rade slovenských exportérov. A keď máme nejaké žiadosti spoločnosti a napríklad sa nevedia prihlásiť alebo si chcú overiť nejakú informáciu, tak to konzultujú s nami a my to potom následne konzultujeme alebo posúvame povedzme toho klienta, tú spoločnosť už tomu štátu. Či už je to Sário, ktoré robilo tento výber, alebo kancelária prezidentky, alebo by to bolo nejaké príslušné ministerstvo. V minulosti bolo zaužívané, že takéto delegácie robila napríklad Slovenská obchodná priemyselná komora. V Čechách to stále robí napríklad Hospodárska komora Českej republiky a potom sa asi väčšinou vychádza z toho, že primárne tá komora je tak, ako keby má takú zastupiteľnosť a tak veľa tých členov, že prierezovo z toho hospodárstva vie povyberať tie najvhodnejšie podniky a eventuálne sa môžu prihlásiť aj firmy, ktoré nie sú členovia tej komory. A v tom slovenskom prípade sa väčšinou robí takáto verejná výzva. Kto sa prihlási a potom sa vyberie určitý počet firiem. Ale tu podotýkam, že výber tých firiem býva potom realizovaný tým ústredným orgánom štátnej správy, či už je to teda kancelária prezidentky alebo príslušné ministerstvo. Ono nemusí vysvetľovať, na základe čoho si tej spoločnosti vyberá, ale už robí ten výber vlastne na základe vlastného uváženia. No a tu v podstate my dostávame tú podnikateľskú verejnosť do nepredvídateľného prostredia, pretože oni závisia, nechcem povedať, že od nálad, ale od výberu, ktorý, nechcem povedať, že je svojvoľný alebo ľubovoľný, ale keď vám niekto nevie povedať, aké sú kritériá toho výberu, a určite sa dočítate v tých médiách, že ku kritériám sa nikto z kompetentných nevyjadril, tak ja sa potom pýtam, v čom spočíva transparentnosť takéhoto procesu. Nie je to téma, ktorá sa spolitizovala, pretože napríklad na ňu reagoval aj Andrej Danko, predseda SNS. Téma nabrala politický charakter. Ona samozrejme je politická aj z pohľadu toho, že sa týka ústavného činiteľa. Tak teraz hovoríme o straníckej politike alebo o politike koaličnej alebo opozičnej. Tak áno, ďalej sa táto cesta dostala aj pod nejaký drobnohľad, povedzme, koaličných strán. Ale toto už je niečo, čo je mimo Rady slovenských exportérov a myslím si, že aj tie témy, ktoré z tých médií boli ako keby rozporované alebo na ktoré bolo poukazované, tak sa netýkali zastúpenia podnikateľov ani tej ekonomickej činnosti v teritóriu. To už sú témy nesúvisiace ako keby s tým, čo hovoríme my. Mimo rady možno áno, ale nie je to celkom mimo vás, lebo vaša minulosť je spojená s Andrejom Dankom, alebo presnejšie so Slovenskou národnou stranou. Áno. Vy ste pôsobili ako štátny tajomník v rezorte diplomácie 4 roky. Ono je to také zvláštne, že to je akože náhoda, alebo tam je stále nejaké prepojenie? Prepojenie tam nie je. Ja nie som členom žiadnej politickej strany, ani Rada slovenských exportérov nie je politicky angažovaná. To by nám koniec koncov ani neodpustili podnikatelia, ktorí vyžadujú od takýchto organizácií, aby boli apolitické. Samozrejme, ten typ politiky, keď to takto nazvem, my realizujeme prostredníctvom kolektívneho zastúpenia, vlastne toho kolektívneho hlasu, ktorý robia ostatné organizácie, iné združenia, komory a tak ďalej, v prospech vlastne slovenských exportérov. Čiže tam môžete nájsť tú politiku toho, že komunikujeme s vládou, aby sme podporili, zlepšili to podnikateľské prostredie a tú podporu exportu, ale to nemá nič spoločné ani so žiadnou konkrétnou vládou a už vôbec nie so stranickou politikou. A stretávate sa ešte s Andrejom Dankom alebo s niekým z SNS? Už sme sa dlho nevideli. Je to už váš koniec v politike? Tak to je ťažko povedať podľa toho, akej, ale ako som povedal, stranicky sa neangažujem. Nie som ani súčasťou tejto vlády, nebol som ani minulej. Rada slovenských exportérov chce byť partnerom v podstate ktorejkoľvek vlády, ktorá na Slovensku je, aby sme vedeli predvídateľne zabezpečiť pre tých slovenských podnikateľov nielen teda prístup k informáciám a k takýmto aktivitám, ako sú aj tie podnikateľské delegácie, ale v zásade, aby sme vedeli aj vplývať z pozitívneho pohľadu na tú vládu a realizovať zmeny k lepšiemu. Poďme k tým odbornejším veciam. Tá vaša iniciatíva vznikla ešte ďaleko pred vojnou na Ukrajine. Keď ste ju zakladali, ano, tak rátali ste aj s Ruskou federáciou? Inými slovami, keď vypukla vojna, muselo sa niečo zásadné zmeniť v tomto smere? Myslíte po vypuknutí vojny? Áno, áno. Áno, samozrejme, pretože ten medzinárodný... No najskôr tá odpoveď. Rátali ste aj s Ruskou federáciou, keď vznikla tá iniciatíva? Samozrejme. A čo sa zmenilo teda potom? Tak my v zásade ako podnikateľské združenie musíme reflektovať na tie záujmy a potreby tých našich členov.
My nie sme organizácia, ktorá sa snaží robiť ten prístup ako keby z hora nadol. To znamená, že my by sme nejakým spôsobom naväzovali tým podnikateľom, čo by mali robiť, do ktorých teritórií by mali ísť. Práve naopak, a toto som sa snažil robiť aj vo svojej minulej pozícii štátneho tajomníka na ministerstve zahraničných vecí, keď som mal túto agendu na starosti, že som sa snažil otočiť tú mincu, aby v zásade podnikatelia definovali a tlačili nás, alebo vtedy tú vládu k tomu, do ktorých teritórií treba cestovať a aké opatrenia treba robiť. Pretože keď si všimnete, tak v zásade naše vlády chodia do tých istých 10-15 krajín stále dokola a zvyšok sveta je v podstate ignorovaný. Ale to som trošku odbočil od vašej otázky. Samozrejme, že sa rátalo aj s Ruskou federáciou, samozrejme, že aj členovia Rady slovenských exportérov mali podnikateľské aktivity, niektoré aj majú v Ruskej federácii. Čo sa zmenilo od vypuknutia vojny je samozrejme to, že ten medzinárodný obchod je dnes buď môžeme povedať definovaný alebo obmedzovaný tými sankčnými režimami, ktoré sú v platnosti a tým pádom sa naši podnikatelia musia im nejakým spôsobom podriadiť alebo respektíve môžu konať iba v tých rámcoch, ktoré sú legálne. A teda tie možnosti sú výrazne zúžené. To neznamená, že by naďalej sa nejaký obchod nerealizoval, veď dá sa to pozrieť aj v štatistikách, sú aj výnimky na niektoré komodity. Len je to o niečo ťažšie, musia sa žiadať špeciálne výnimky a musia hľadať tí naši exportéri v podstate náhradu za to teritorium exportné. Teraz vyslovene len zo zvedavosti, nepotrebujem žiadne čísla, aby ste hovorili, ale ten obchod s Ruskou federáciou išiel výrazne dole z toho, čo si všímate, ako to pozorujete? No ja si myslím, že áno, neviem, ako sa to odrazilo, lebo viete, vždy tá štatistika ide o dobrý rok spätne, kým sa tie čísla ako keby upravia. Ale potom určite, čo sa týka energonosičov, ktoré predstavovali vlastne majoritnú štruktúru toho obchodu a týchto surovín, ktoré sú dnes sankcionované, tak som si takmer istý, že to výrazne išlo dole. Aj tá aktivita tých slovenských spoločností sa výrazne znížila. Častokrát si dovolím tvrdiť, niekedy aj v oblastiach, v ktorých by aj naďalej mohli podnikať, ale skôr preventívne, možno aj z nejakého morálneho hľadiska alebo presvedčenia, aj kvôli tým ťažkostiam, ktoré sú dnes spojené s tým, aby si tam otvorili účet alebo si tam nejakým spôsobom urobili transfer finančných prostriedkov, tak jednoducho je asi ľahšie robiť ten biznis v iných teritoriách v dnešnej dobe. Vy ste v Lani mali stretnutie s Ukrajinskou obchodnou priemyselnou komorou. Bol to nejaký impuls na nejakú konkrétnu spoluprácu, ktorá sa črtá? Áno. A tu si dovolím tvrdiť, že sme ako Rada slovenských exportérov zareagovali veľmi promptne na tú situáciu a na ten ozbrojený konflikt a na vojnu, ktorá vznikla, pretože sme v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva vyhlásili výzvu, aby sme vyzbierali od slovenských spoločností vlastne vstupy, ktoré podnikajú na Ukrajine, ale aj v Ruskej federácii, aby sa zmonitorovalo v zásade, kde majú slovenskí podnikatelia investície v týchto teritoriách a ako si ich budú musieť ochrániť, alebo aký to bude mať vplyv tá vojna, či už na tieto investície, na ich podnikanie, prípadne sankcie, ak sa bavíme o Rusku. A z druhej roviny tá aktivizácia vlastne toho vzťahu s Ukrajinou z pohľadu pomoci aj finančnej má do veľkej miery samozrejme ekonomický charakter a presah na obchod. To znamená, že nejde len o transfer, povedzme, finančných prostriedkov na podporu vlády a ekonomiky, ktorá je vo veľmi komplikovanom a ťažkom stave a ťažkej situácii, ale zároveň prostredníctvom tej pomoci, alebo tú pomoc viete realizovať prostredníctvom firiem. Či už dodávok tovarov, služieb, alebo nejaké rekonštrukcie a tak ďalej. Bol záujem o podnikanie na Ukrajine, alebo ukrajinský Samozrejme. A teraz, keď sa začala vojna, nejakým spôsobom to ovplyvnil v zmysle, že ľudia sa boja, alebo podnikatelia? Určite. V prvom rade je to najväčší trh, s ktorým susedíme. To si treba povedať. Historicky sme ho do veľkej miery ignorovali. Nielen teda ekonomicky, ale aj politicky. Boli tam aj nejaké zaužívané, povedzme, klíše, že sa tam ťažko podniká, je tam vysoká miera korupcie a tak ďalej, čo samozrejme do istej miery určite pravda. Ale bez ohľadu na to, je to najväčší trh, s ktorým susedíme. Je tam veľký potenciál presadenia sa slovenských spoločností, čiže tam slovenské spoločnosti mali aj nainvestované, aj podnikali. Čo sa zmenilo s tou vojnou, je ten fakt, že už vás dnes komerčné banky ani poisťovne neodfinancujú ani nepoistia na akékoľvek vaše obchodné aktivity na ukrajinskom teritoriu. Čiže vám zostávajú v zásade ako exportérovi dve možnosti. Jedna je tá, že štát realizuje pomoc Ukrajine prostredníctvom vás ako povedzme podnikateľa spôsobom takým, že niečo u vás štát nakúpi
a tej Ukrajine to dodá, povedzme ako pomoc, alebo štát vás najmä na to, aby ste realizovali nejakú podnikateľskú aktivitu už na Ukrajine priamo, či už by to bola nejaká, povedzme, stavebná činnosť, alebo nejaký transfer know-how, alebo nejaká inžinierská záležitosť a tak podobne, povedzme pri tej rekonštrukcii tej krajiny. A druhá možnosť je, že realizujete naďalej svoj obchod medzinárodný a idete do zahraničia s tým rizikom a využívate nástroje napríklad Exim banky, čo je štátna banka, ktorá vám vie poskytnúť aj garancie a určitý typ financovania a záruk z pohľadu štátu, pretože tam, kde tie komerčné banky končia, tak tam v zásade tá štátna Exim banka začína. Čiže ako keby v súčasnosti viem povedať, že sú spoločnosti a naši členovia, ktorí zostali ako investori na Ukrajine, že v tej západnej časti, alebo povedzme od Kieva na západ, ďalej ten ekonomický život nejakým spôsobom funguje. Je to o niečo náročnejšie, robia sa iným spôsobom tie platby, a predražila sa tam samozrejme doprava, ale áno, slovenské firmy ďalej podnikajú. No a my ako Rada slovenských exportov, prepáčte, len jedna veta, ktorú dodám, sme vycestovali do Kieva a uzavreli sme dohodu o spolupráci s Ukrajinskou obchodnou priemyselnou komorou. Pozvali sme ich na Slovensko, zrealizovali sme stretnutie slovenských a ukrajinských podnikateľov a dnes si trúfnem povedať, že sme hlavný partner Ukrajincov pre obchod a ekonomickú spoluprácu so Slovenskom. Ešte dve veci, ktoré sa týkajú Ukrajiny. Jednu ste spomenuli sám a to je tá obrovská miera korupcie, ktorá na Ukrajine je. Vyslovene teraz tiež nechcem dať, ale len tak možnosť rozprávania. Vy máte dostatok skúseností, stretávate sa s tými ľuďmi, s podnikateľmi, s firmami. Sťažoval sa nejaký konkrétny zástupca firmy práve na korupciu, respektíve ako to vyzerá, ak sa sťažoval? Pýtal si od neho nejaké peniaze niekto? Viete čo, poviem veľmi úprimne, že priamo s nejakým korupčným konaním na Ukrajine ja skúsenosť nemám, alebo z pohľadu Rady slovenských exportérov. Myslím si, že by nám to ani tie firmy nepovedali. Ono konec koncov, my nie sme taká inštitúcia, alebo si ani neviem predstaviť, aký bol dôvod komunikácie s nami o nejakej korupcii, povedzme. Čiže si myslím, že tie reality sú dve. Že ak by sa aj stretol, asi by vám to nepovedal. Tak to asi by nám to nepovedal. Čiže osobne si myslím, a teraz dúfam, že to nikto nebude vnímať nejakým spôsobom negatívne. Sú asi teda dva spôsoby a to je ten, že sa firma prispôsobí tým reáliám vnútroštátnym ktorejkoľvek krajiny, vrátane Ukrajiny a nejakým spôsobom aj za pomoci tej korupcie alebo kvôli nej alebo napriek nej ďalej podniká s tým, že na to berie určitým spôsobom ohľad a musí sa nejak prispôsobiť. Alebo s tým samozrejme bojuje a vyhýba sa takým, povedzme, príležitostiam alebo situáciám, kde by to korupčné chovanie malo nastať. Tým pádom si možno zužuje, povedzme, ten priestor alebo ten záber tých podnikateľských aktivít, ale myslím si, že každý z nás má na výber ako človek, ako podnikateľ, takže ja si myslím, že v bežnej praxi je to asi takto. A ešte jeden moment. Tá vojna sa raz skončí. Vyzerá to, že teda nie veľmi rýchlo, ale raz sa skončí. Ako vidíte tú budúcnosť? Budeme môcť, alebo naše firmy budú môcť nejakým spôsobom viac participovať na obnove Ukrajiny? Mali by. Určite by mali. Tu by som chcel poukázať na jeden fakt, že rekonštrukcia, povedzme, ako taká už prebieha do určitej miery. Pretože ten konflikt, ako vidíte, trvá dlhšie, ako sa očakávalo. Nikto nevie dnes predpovedať, kedy skončí. A v zásade, ako som povedal, tam, kde sa aktívne nebojuje, tak tá ekonomika naďalej určitým spôsobom funguje. Napriek tomu, že samozrejme priebežne tam vznikajú povedzme obstreľovanie a útoky. A čo viem teda od partnerov napríklad z okolitých krajín, napríklad v Čechách, tak české firmy už aktívne dodávajú, obnovujú, opravujú proste v tých častiach Ukrajiny, kde sa to dá. Dokonca aj v tých východných častiach, ako napríklad Charkov. A ich vláda sa aktívne angažuje v tom, aby zapojila tie české firmy do tej obnovy a do tej aktivity s tou Ukrajinou. Poliaci, to je úplne iný level komunikácie. Tam dokonca dosiahli, myslím, až preferenčný prístup poľských firiem do niektorých tendrov a výmenou za tú pomoc, ktorú Ukrajine ponúkajú. A my tu na Slovensku žiaľ vajatáme s predpokladom nejakej budúcnosti a nejakého výsledku konfliktu a až potom, že začne tá určitá obnova. Stále sa pripravujeme na niečo, čo už de facto prebieha. A teraz nadviažem na to, je to vec, alebo aktivita, je to vec tej exekutívy, alebo je to skôr akoby šikovnosť a iniciatíva tých podnikateľov? Na kom to má byť? V tých druhých krajinách? Áno, áno. Viete čo, je to kombinácia, ale ja vychádzam z toho, že štát je prvý, pretože štát je zriadený v nejakom teritóriu, vytvára nejaké podnikateľské prostredie, až potom sú firmy, ktoré v ňom existujú. Čiže dnes hovoriť, že
keď sú firmy nedostatočne aktívne, tak to nie je chyba štátu. Toto sú v podstate možnosti a príležitosti a nástroje pomoci, ktoré realizuje a má v kompetencii exekutíva, čiže štát, či už bavíme sa o finančnej pomoci Ukrajine, jej obnove nejakej systematickej, či už z pohľadu Európskej únie alebo Slovenskej republiky. Čiže v tých Čechách a v tom Poľsku sa aktívne angažuje štát a aktívne tie firmy do toho vťahuje alebo prizýva a potom im v podstate ako keby vybavuje ten biznis. A to je to, čo sa na Slovensku nedeje. Ja si myslím, že to vzniká hlavne dlhodobým nepochopením medzi tým, že prepojenie ekonomiky a politiky má byť veľmi úzke a tá zahraničná politika má slúžiť záujmom ekonomickým. Ešte jedného stretnutia sa chcem dotknúť a to je, tiež to bolo koncom vlaňajšieho roka, to je stretnutie so saúdským ministrom hospodárstva, ak dobre hovorím. Áno. Z toho tiež vzýšlo niečo konkrétne, čo sa povedzme, že bude rozvíjať a ak áno, tak povedzme prosím, že v akej oblasti? My sme mali tieto stretnutia dve. Tá aktivita Rady slovenských exportérov začala viac ako pred rokom stretnutím vo Viedni so saúdskym ministrom pre investície. A tam sme aj za prítomnosti slovenských podnikateľov mali možnosť Saúdom prezentovať určitý záujem slovenských firiem o podnikanie v Saúdskej Arabii. Nasledovalo stretnutie s ministrom hospodárstva Faisalom Al-Ibrahimom koncom minulého roka. Čiže dnes si trúfnem povedať, že vlastne tú našu radu a tú našu podnikateľskú organizáciu už v zahraničí vnímajú veľmi pozitívne a to je tá pridaná hodnota, ktorú my vieme našim členom poskytnúť. Čo sa týka Saúdskej Arábie, tak tam treba spomenúť možno jednu, dve zásadné oblasti. Tá vnútropolitická, že sa Saúdská Arábia ako kráľovstvo veľmi otvára svetu. Dnes si tam viete elektronicky vybaviť víza a za mesiac tam cestovať, čo bolo nepredstaviteľné v zásade pred rokom a pol. A prístupnosť tej krajiny sa zvýšila a zároveň nastavili si reformy do roku 2030 alebo 2050, ak sa nemýlim, a zásadné reformy, kedy chcú diverzifikovať tú naviazanosť štátu alebo kráľovstva na ten ropný priemysel a chcú ako keby zveladiť tú ekonomiku aj prílevom zahraničných investícií a know-how. Čiže dnes v podstate kráľovstvo Saúdskej Arábie víta akékoľvek ponuky, etablovanie spoločností z rôznych sektorov, know-how, implementáciu nejakých technológií a riešení. Čiže nie je možno ten štandardný narratív, že prídu saúdski investori a skúpia na Slovensku nejaké entity a podniky alebo nejaké miesta. Skôr naopak, oni žiadajú, aby slovenské firmy cestovali do Saúdskej Arábie, aby sa tam aj nejakým spôsobom relokovali a začali tam podnikať a aby v budúcnosti urobili z tejto destinácie veľmi príťažlivú a prosperujúcu krajinu. A tam by som chcel vlastne povedať, že tých možností je tam široké spektrum. Vôbec by som sa nezúžil na energetiku alebo iba na nejaký tradičný priemysel z pohľadu obranného priemyslu. To stále platí, ale dnes je tam priestor na všetky sektory, na agropotravinárstvo, na IT, na rôzne inovatívne spoločnosti, ktoré získajú potom podporu toho Saúdskeho kráľovstva pri tom podnikaní tam. Čiže dnes to predstavuje veľký potenciál. Kde by možno nejaké firmy našli tieto informácie? Môžu sa dopytovať u nás. My spolupracujeme úzko, či už teda s verejnou správou, s ministerstvami alebo so zahraničnými partnermi, ale v tom je v podstate alebo si to môžu hľadať sami online. A v tom je aj tá podstata fungovania Rady slovenských exportérov. Že my v dnešnej dobe máme pretlak informačný a každý komunikuje všetko na všetky strany. My sa to snažíme filtrovať, my vieme, kde tie informácie hľadať, spolupracujeme s veľvyslanectvami, so zahraničnými partnermi, s vládou. Viete, podnikateľ je v zásade bežný občan. On nemá čas pri tom svojom podnikaní si prezerať web stránky toho alebo iného ministerstva. Preto sa pýtam, kde ich nájde a môže sa obrátiť na vás. A môže sa obrátiť na nás. Samozrejme, že nájde ich na ministerských stránkach saúdsko-arabských, ale viete, oni budú po arabsky. Budete sa tam musieť nejakým spôsobom zorientovať, nechať si prekladať niektoré informácie. A toto platí v podstate nielen u nás, ale aj v zahraničí. Čiže vy potrebujete nejakého partnera, ktorý vás zorientuje v tom danom teritoriu a ktorý vám poskytne rýchlejšie tú potrebnú informáciu, aby ste nestracali čas, peniaze a energiu hľadaním a záležitosti, ktoré neviete nájsť. Máme nejaké posledné 3 minúty. Chcem sa dotknúť ešte jednej veci. Vy ste v jednom rozhovore povedali, musím povedať, že je to dávnejšie, v roku 2020, že Slovensko nemusí byť len linkou na výrobu automobilov. Opakujem, to bol rozhovor z roku 2020. Máte pocit, že za tie 4 roky sa niečo výraznejšie zmenilo? Absolútne nie. Veď čakáme 5. automobilku. A my toto kritizujeme ako Rada slovenských exportérov z dlhodobého hľadiska, z pohľadu rizika,
že monotónnosť našej ekonomiky, ktorá je naviazaná aj tým exportným pomerom viac ako 60% na automobilový priemysel a taktiež teritoriálna monotónnosť, že 90% našich exportov je v rámci Európskej únie, čo napríklad v prípade Rakúska je iba 60%, tak z dlhodobého hľadiska to vytvára veľmi rizikové ako keby faktory pre slovenskú ekonomiku a preto dnes môžete čítať článok, ktorý vyšiel a bol preložený z Bloomberg, že jednoducho nemecký priemysel ide dolu vodou a že potiahne vlastne aj Slovensko tým smerom. A ja by som sa teraz pýtal kompetentných, že a čo s tým budú vedieť potom urobiť, keď tie automobilky sú zahraničné investície, nie sú v našich rukách. Čiže ja by som vyzval, aby sa naša ekonomika viac diverzifikovala a aby sme hľadali aj tie iné zahraničné teritoria, nielen európske. Ale treba povedať, že toto je dlhodobá vec, že sme naviazali na nemeckú ekonomiku a veľmi dlho na to upozorňujú. Ono to nie je zlé v dobrom počasí, len v tom zlom počasí sa to môže vrátiť. A potom my de facto nemáme ten vlastný štát a to hospodárstvo pod kontrolou. Takže je diskutabilné, že či z dlhodobého hľadiska je to takto udržateľné aj pri tých tendenciách, ktorým čelí dnes automobilový priemysel, čo sa týka transformácie. Uvidíme, možno sa o pár mesiacov k tejto téme vrátime. Veľmi pekne vám ďakujem za návštevu, nech sa vám darí. Ďakujem za pozornosť, všetko dobré. Vám ďakujeme za pozornosť, dovidenia.